Dobrý večer. Vítam vás pri sledovaní našej relácie Nákupní maniaci. Dnes sa vám predstaví robotník František a manažér René. To boli naši súťažiaci. Každý z nich si teraz pôjde nakúpiť a my sa potom pozrieme, ako to dopadlo. Takže dnešní súťažiaci už minuli svoj rozpočet a my sa teraz pozrieme, ako to dopadlo. Veľmi pekné. Pán má veľmi vkusne nakúpené, slečne tlačí kaleráby do hlavy, strieda jednu anekdotu za druhou. Tu naozaj nie je čo vytknúť. Tak, toto je podľa mňa naozaj za hranicou vkusu. Vidím tam borovičku a pivo, podľa mňa je to zbytočne prekombinované a tá tyčka na tých nohaviciach, myslím si, že to je zbytočný doplnok. František podľa mňa svoj nákup nezvládol. Tak, vážení diváci, víťazom dnešného dielu Nákupných maniakov sa stáva manažér René, ktorému chcem pogratulovať a získava od nás 5-eurový poukaz na nákup v miestnom pohostinstve. Víťazovi ešte raz gratulujem a teším sa na vás opäť na budúce. Máme honenie vtákov.